Predstavte si, že žijeme v budúcnosti, kde je každý liek kvalitný, bezpečný a cenovo dostupný pre každého. Znie to ako sci-fi? Možno to nie je až tak ďaleko, ako si myslíte. V tejto budúcnosti nám pomáhajú dve kľúčové technológie a sú nimi generické a biosimilárne lieky. Poďme sa teda na to pozrieť zjednodušene. Generický liek si vysvetlíme na sladkosti a princípe CTRL-CTRL-V, teda kopírovaní. Máte známu značku, ktorá je drahá a s pekným obalom, ale vedľa nej je tá istá sladkosť, ktorá má rovnaké zloženie, chuť aj kvalitu, len je od inej firmy a za nižšiu cenu. A práve to je generikum. Generický liek má rovnakú účinnú látku ako originálny liek, prešiel prísnymi kontrolami a funguje úplne rovnako. A teraz poďme na biosimilárne lieky, ktoré sú tiež kontrolované Európskou liekovou agentúrou a štátnym ústavom pre kontrolu liečiv. Predstavte si originálny liek ako recept na domáci koláč, ktorý pečie len jeden pekár. Biosimilárny liek je teda ten istý koláč, ale upečený iným pekárom podľa takmer rovnakého receptu. Môže sa líšiť v drobnostiach, nemusí byť identický, ale účinkuje, teda chutí rovnako a často je aj cenovo dostupnejší. Generické a biosimilárne lieky teda nie sú len trendom, ale sú pilierom, na ktorom stojí naša budúcnosť. Je prístupnejšia, efektívnejšia a predovšetkým dostupná pre všetkých.